Keď som sa raz opýtala Ježiša, ako môže zniesť toľko priestupkov a rôznych zločinov a netrestá ich, Pán mi odpovedal: Na potrestanie mám večnosť. Teraz im však predĺžujem čas milosrdenstva. No beda im, ak nespoznajú čas môjho navštívenia. Dcéra moja, sekretárka môjho milosrdenstva, nielenže máš písať a hlásať moje milosrdenstvo, ale vyprosuj im milosť, aby aj oni zvelebovali moje milosrdenstvo. Dnes som počula slová: V starom zákone som posielal k svojmu ľudu prorokov s výstrahami. Dnes posielam teba k celému ľudstvu so svojím milosrdenstvom. Nechcem trestať ubolené ľudstvo, ale túžim ho uzdraviť a privinúť k svojmu milosrdnému srdcu. Tresty používam len vtedy, keď ma sami k tomu nútia. Moja ruka neochotne berie meč spravodlivosti. Pred dňom spravodlivosti posielam deň milosrdenstva. Odpovedala som: Ó môj Ježišu, Ty sám hovor k dušiam, lebo moje slová nič neznamenajú. Videla som Pána Ježiša ako kráľa vo veľkej velebe, ktorý sa prísne pozeral na našu zem, ale na prosbu svojej matky predĺžil čas milosrdenstva. Raz mi Pán povedal: Správaj sa ako žobrák, ktorý sa nebráni, ak dostane väčšiu almužnu, ale o to srdečnejšie ďakuje. Ani ty, ak ti udeľujem väčšie milosti, nevyhováraj sa, že nie si ich hodná. Ja o tom viem, ale radšej sa tež a raduj a ber toľko pokladov z môjho srdca, koľko dokážeš uniesť, lebo vtedy sa mi viac páčiš. A ešte niečo ti poviem. Neber milosti len pre seba, ale aj pre blížnych. To znamená, povzbudzuj duše, s ktorými sa stretávaš k dôvere v moje nekonečné milosrdenstvo. Ó, ako veľmi milujem duše, ktoré mi úplne dôverujú. Urobím pre ne všetko. Padlým anielom si nedal čas na pokánie, nepredĺžil si im čas milosrdenstva. Aj keby sa spojili všetky jazyky, ľudské aj anielské, nenájdu dosť slov na vyjadrenie tohto tajomstva lásky a tvojho nepochopiteľného milosrdenstva. V jednej adorácii mi Ježiš prisľúbil: S dušami, ktoré sa budú utiekať k môjmu milosrdenstvu a s dušami, ktoré budú moje veľké milosrdenstvo oslavovať a hlásať ho iným, budem zaobchádzať v hodine smrti podľa svojho nekonečného milosrdenstva.